A tu je ešte za pár vecí, ktoré PHP Storm dokáže. Už poznáme to, že keď držím komand alebo co trvalo na Windowse a nastavím sa na niečo, tak my to, tak môžem skočiť na definíciu. Hej, napríklad tu mám funkciu get item. Keď podržím komand, kliknem bum, hodí ma to do súboru Functions .pap, na miesto, kde je zadeklarovaná, zadefinovaná, vytvorená funkcia GetItem. A to isté potom funguje napríklad aj s premennými. Aj tu používam nejakú premennú database, ktorá je ale vytvorená v úplne inom súbore. Keď podržím Command, kliknem, boom, hodí ma to na miesto, kde táto premenná bola vytvorená. Ďalšia vec je, že to funguje aj so, so súbormi, napríklad tuto requireujem tento tento functions.php, keď podržím command, nastavím sa na to, ukáže mi to jednak plnú cestu k tomu súboru a keď tam kliknem, bum, hodí ma to na functions.php. Napríklad v index.php máme to isté, že máme tu nejaký header, môžem kliknúť, bum, hodí ma to na header. Keď sa vrátim na index, už som ukazoval pred chvíľou toto, že keď si označím nejaký kus kódu a dám ten um, alt-command T napríklad, tak môžem uh, surandnúť, uh, obkolesiť tento kus HTML kódu napríklad s nejakým BAP, je, že boom. A teraz môžem spraviť, že ak existuje bl, tak iba vtedy sa zobrazí tento header. Hej, alebo tu by napríklad bolo, že if can edit, tak v tom v prípade by tuto boli vložené nejaké editačné linky alebo linky na mazanie a tak. Hej. Ďalšia srandovná vec. Plus napríklad, hmm, takmer na každom jednom riadku, keď sa nastavíte a počkáte chvíľku, tak vyskočí takáto žiarovka malá. Ktorá je celkom fajn niekedy, lebo jednak vie doplňovať nejaký kód. Napríklad, že to, si to môžem nechať obkolesiť z is Set a nemusím to vypisovať sám, že IF is set. Môžem nechať v Storm nech to spraviť za mňa. Hej? V prípadne, keď som v nejakom stringu, tam žiarovku, tak napríklad sú tu veci, ktoré môžem spraviť rozdeliť string na polovicu alebo replacenúť quotes, čo vymení apostrofy za úvodzovky a naopak, aj, Takmer všade, kde som nastavený. Teraz som v array a znova mi to ponúkne tú žiarovku. A tá, v tomto prípade to ponúka Convert Array to Traditional Syntax, čo znamená, že to použije tento starý spôsob, že to zmenilo tie hranaté zátvorky na tento Array zápis. Tento Array zápis je potrebný pri starých verziách PHP. Je, lebo tento, keď to vrátim naspäť, tento hra na to zátvorkový funguje iba od nejakej 5-4 verzie alebo tak. Pointa je, že pri každom riadku mi to dokáže buď zautomatizovať nejaké veci, alebo mi to hádže nejaké rady a nemusím čakať, kým sa mi tam objaví táto žiarovečka. Ja môžem kedykoľvek stlačiť Alt Enter. Je, keď vidím sem hore, Alt Enter, môžem si replacenúť quotes. Boom. Boom. Niekedy to dáva aj také celkom solidné rady. Napríklad, keby si potreb nejaký, že ABS, a tu nemám žiadnu takú, ale prihodím si sem taký kus kódu, hej, že takýto kus JavaScriptu. OK, evidentne ide o to, že keď stlačím kláves a spustím ho, hej, čiže keď zatlačím dole a pustím, dám prst preč, vtedy sa odpáli táto funkcia. A vtedy skontrolujem, či to bol kláves s číslom 13, čo znamená Escape. Alebo Enter, Enter, tuším Enter. No ale táto žarovečka, čo mi tu hovorí, je, že ponúka mi možnosť flipnúť If Else. Keď to kliknem, bum, hej, môžem spraviť takéto niečo, že If Not Else, hej, to je jedna zo srandičiek. Ale keď sa nastavím do tohto porovnania napríklad, dám Alt Enter, tu mi to ponúkne zo pár celkom zaujímavých rád. Jednak vždy môžem prehodiť na Not, a celú zátorku mi to prehodí na Not čo môže byť niekedy fajn, ale toto je celkom zaujímavá rada, toto, toto, tieto flip zátvorky. Bum. Čo vymení poradie týchto dvoch hodnôt. Toto je také jedno odporúčanie, že ak máme takéto porovnania v JavaScripte, hodnotu by sme mohli dávať ako prvú a potom ju porovnať s premennou. Z toho dôvodu, že v JavaScripte sa môže stať, že ak spravím takýto preklep, že nechám event which rovná sa 13, tak toto spôsobí, že do event which sa priradí číslo 13, a toto if bude vyhodnotené ako true. Čiže toto sa spustí vždy, hej? Toto sa spustí teraz vždy a do event which bude prejdená 13. to keby to flipnem a teraz sa náhodou preklepnem, tak aspoň nerozbijem program, alebo dokonca mi to vyhodí chybu, lebo do čísla 13 nemôžem priradiť event which. Takže viem, že som spravil nejakú chybu prídeš keď sa preklepnem v tejto forme, tak nevidím chybu. Čiže snažím sa povedať len to, že Alt Enter jednak dokáže generovať kód za vás, dokáže vám prepisovať váš kód a občas dokonca ponúkne aj také fajn rady, že sa niekedy sa niečo nové naučíte vďaka tej maličkej žiarovke. to je Alt Enter. Čo tu ešte máme? Teraz som bol v JavaScripte, skúsim sa hodiť ešte napríklad do nejakého CSS. -ka. Celkom srandovná vec, znova spojená s tou Alt Enter žiarovkou je, že... O, dobre, dajme tomu, že by som si spravil takéto niečo, že dám si Margin Left 20, rovnako Margin Right 20, Margin Top 10, Bottom 10. Keď PHP Storm zbadá takýto zápis, tak si povie, že wow, toto by sa dalo nejak skomprimovať trošičku. Že keby tu dám Alt Enter, tak mi to ponúkne, že mi to môže optimalizovať moje margin properties. Dám enter boom a ono to zlúči do tohto kratšieho zápisu. hej? Čiže PAP Storm vie zlúčovať zápisy. Znova je to vďaka tej žiarovke, tej rade, ktorú si môžem zavolať vždy pomocou Alt Enter. Niekedy dokonca sa to dá použiť aj v takých špecifických prípadoch, ako je toto tu, že mám HTML kód vložený do PHP kódu. Mám tu echo, čo je PHP zápis a vo vnútri je HTML kód. Keď tam mal enter sem, môžem tzv. HTML fragment editovať. Fragmenty v PHP storme sú iné kódy v rámci iných kódov. Hej, teraz mám HTML kód v rámci PHP kódu. Keď tam edit HTML fragment, ono mi to vylistuje iba tú HTML časť toho kódu, čiže tam nemám žiadne echo, žiadne úvodzovky, žiadne PHP chujoviny a môžem upraviť iba hej, ten samotný HTML kus kódu. V takomto riadku to nemá veľmi veľký význam, lebo tento riadok je dosť jednoduchý a tam sa nepomýlim, hej, ale keby tam mal nejak veľa priradení, veľa PHP -čka uprostred toho HTML, tak si môžem nechať vypísať len to HTML a upraviť priamo to. Sú situácie, kedy to má svoje výhody. A ďalšia vec, samozrejme, PHP Storm vie vyrábať nové súbory, keď dám Command Up a povedzme, že v tomto int adresári dám, že Command N, a povedzme, že by som si chcel nechať vytvoriť nový PHP class. My začiatočníci sa nebudeme zatiaľ nejak pozastavovať nad tým. Klasy si rozoberieme neskôr vo OP. Ale povedzme, že si ho nazveme že user class. Bum. No, zatiaľ stačí vedieť, že napríklad keď máme na stránke nejakých používateľov, tak si vytvoríme triedu alebo class s názvom používateľ alebo user a tu budú zoskupené všetky nastavenia a všetky činnosti spojené s používateľom. Hej. A ja som si vytvoril nový typ súboru, je to typ súboru PHP class, a PHP Storm má pre každý typ súboru nastavené nejaké veci, ktoré vygeneruje do toho súboru. A jedna vec je napríklad, samozrejme, že to vytvorí ten klás vo vnútri, ale taktiež tu šláhne nejaký škaredý komentár, ktorý sa mi nepáči, hej. Created by PHP Storm. Uch. Vždy, keď vytvorím klás, mi to bude házať takéto chujoviny. Akože ja to nechcem, takže to sa našťastie dá zrušiť. Hej? Ale jedna vec ešte, čo, čo ukážem, že povedzme, že každý user by mal nejaké svoje privátne prvé meno, privátne druhé meno, a teraz ja som už ukazoval ten pomocník Alt Enter, ktorý dokáže vygenerovať nejaké veci, ale na generovanie kódu máme ešte jednu špecifickejšiu skratku, je to konkrétne Command N, ktorá napríklad dokáže vygenerovať rôzne metódy alebo konštruktor, kde ja si môžem označiť, že konštruktor bude pracovať s first name a last name, obe si označím, dám Enter, boom. Ale mi to vygenerovalo konštruktor, do ktorého to priradí, všetky tieto straničky, ktoré treba priradiť, vytvorí to ešte aj dokonca aj nejakú tú uh, komentár, tu to hodí a ešte si môžem nechať napríklad, že Command N a nechám si vygenerovať gettery a settery pre first name, last name, boom a asi mi to vygeneroval takéto kusy kódu get last name, set last name, set first name, get first name a proste dvoma, troma kliknutiami som vygeneroval strašne veľa kódu v kláse. E? Čiže PAP Storm je šikovný na generovanie vecí, ale to som tak odbočil troška k tomu OP. Toto nevadí, že zatiaľ tomu nerozumiete, kašľujte na to. Ja som chcel ukázať skôr to, že keď vytvorím nejaký súbor, on ho vytvorí a aj s nejakým kódom vo vnútri. Ten kód vo vnútri, ktorý automaticky vygenerujeme, si dokážeme upraviť, ale taktiež si dokážeme vytvoriť vlastné typy súborov, ktoré budú obsahovať kód, ktorý my chceme, aby obsahovali. A to ukážem na budúce. Ja som Jaboko brm.